Minulý rok sme mali výročie 25 rokov cyklistiky v Quickstepe. Ale Remko má aj 2 zlaté medaily z olympiády. To je obrovský úspech. To je, wow. Tak neviem povedať, čo sa stalo. Nedohodli sa asi. Vyzaspali, ale. No ale my sme dnes v showroome v Záhorskej Bystrici v Nariu. 700 metrov. 760. Vy teraz ako taký manažer tých obchodníkov by ste to zatrhli, Ja by som to zatrhol. Počuli asi aj k vám sa tam dostala tá story, nie? Že Sledujete Nario podcast Dnes už môžem povedať. S úspešnými a inšpiratívnymi ľuďmi, nie len o biznise. Vitajte. Dobrý deň, dámy a páni, vitajte pri ďalšom dieli Nario podcastu Dnes už môžem povedať. Moje meno je Marek Koleno, so mnou tu je dnes aj spolumoderátor Michal Baláš, ako obvykle. Nachádzame sa znova v showroome Nario v Záhorskej Bystrici, Hodonínska 27, ste tu vítaní, ak by ste potrebovali zariadiť interiér, nábytok na mieru, so všetkým vám poradia. No a dnes mám tu česť tu privítať hostia, ktorý je mojím menovcom. Je to Dušan Koleno. Dobrý deň, ahojte. Dobrý deň, ktorý je zástupcom značky Quickstep pre Slovensko. Dobrý deň. A ja som tu dnes medzi 2 kolenami. Tak. Áno, dnes to bude zaujímavé. Okay. Tak pán Koleno, čo už dnes môžete povedať? Čo už dnes môžem povedať? Bude toho viac. Hlavne predstavenie značky a firmy, v ktorej pracujem, do ktorej som sa dostal nejakými náhodami, ale bude tých informácií dosť a veľmi, myslím si, že zaujímavých, ktoré ľudia potrebujú vedieť a chcú vedieť. Takže čo sa týka stavebníctva, podlahového sortimentu, nejakého žitia, nejakej kultúry toho dizajnu, takže asi toľko. Ako ste sa vôbec dostali k tejto tematike? Môžem povedať, ale radšej nepoviem, ale pracoval som... Ešte, by som sa ešte vrátil o krok späť, že predtým ste pracovali ako... Predtým som pracoval ako tiež v korporátnej firme, ale s iným sortimentom. Potraviny, chémia, drogeria, ale už som potreboval nejakú takú zmenu, čo sa týka mojej profesie alebo niečoho toho, čo ma baví, čo sa týka stavebníctva a okolo toho veci. Takže vrátil som sa do toho, čo ma baví. Hej. Takže asi tak. Stavebníctvo. A ten dizajn. A tá technológia. Takže v rámci Quickstepu si prichádzate na svoje. Tak. Je to to, čo človek vidí v tej poslednej fáze tej výstavby alebo tej rekonštrukcie, ktoré je to pekné, hej, ktoré už prináša tú radosť. A v tejto novej práci je vaša úloha, nejako to viete skúsiť? Prakticky ja mám v tejto práci mám na starosti, mám pozíciu regionálny manažer pre Slovensko a zastúpenie značky Quickstep. Tu máme chápať, mám slovenský tím. Hej, to znamená, že máte obchodných zástupcov, ktorí sú teda v teréne a komunikujú priamo s tými predajcami a vy ste ich šéf. Tak. Wow. Prakticky, ani by som nepovedal šéf, skôr som povedal, že ich kolega. Okay. Ťaháme to spolu. No dobre, výborne. No tak ja by som možno tak začal s tým, že čo je vlastne Quickstep? Čo to obnáša? Quickstep ako značka, je to značka firmy Unilin. By som tak začal nejaké predstavenie tej firmy Unilin. Je to belgická firma, ktorá patrí pod krydla korporátu Mohawk. Firma Unilin vznikla v roku 1960, kedy sa v Belgicku spojili farmári a pestovatelia ľanu. Tam je ten názov aj to Unilin, spracovateľia ľanu, a spojili sa do jednej firmy, ktorú nazvali značkou Unilin. Hej. Nazýva sa firma Unilin a začali spolupracovať, kde sa od toho ľanu presunuli až k spracovaniu dreva. Naučili drevárske výrobky do domácnosti a podobne. A časom v rokoch 1970-1980 bol ten zostup tejto spoločnosti, kedy sa zamerali už na výrobu podlah. Takže začalo to rodinne. Rodinné, tak. Prakticky firma Unilin je prvá, ktorá začala vyvíjať alebo vyrábať podlahy, laminátové podlahy. Hej. V roku 1990 vznikla značka Quickstep, ktoré je nejaký taký nosná značka alebo taká nejaká srdcovka firmy Unilin, kde sa prakticky začali vyrábať, už teraz môžem povedať, najlepšie laminátové podlahy, aké sú k dostaniu. Tak k tomuto by som sa určite pristavil, že
Vďaka čomu to môžete povedať a na základe čoho ste sa dostali až tam, že môžete povedať, že máte naozaj najlepšie laminátové podlahy na trhu? No, firma Unilin v Belgicku veľa dáva do vývoja, do patentov, takže ľudia, ktorí tam pracujú, tu cca 10 a viac ľudí vo vývojovom centre, prišli s patentami, ktoré dneska sa používajú, môžem povedať, v 50-60% výroby laminátových podlah aj konkurenčných firiem po celom svete. Hej. Takže preberajú tie patenty od nás. Prakticky my sme aj dodávateľia patentov pre túto sféru obchodu a podnikania, že predávame aj patenty, ktoré sa používajú všade inde. Takže nielen podlahy, ale vie patenty. Si niekto dať navrhnúť. Tak. Takým prvým základným patentom, alebo tým hlavným patentom, ktorý si myslím, že v týchto podlahách rezonuje Uniclick systém. Je to systém spájania parketových dosiek, ktorý prišiel v roku 1997. Tento zámok je tak jedinečný, že ako som povedal, veľa iných firiem a výrobcov používa tento klik, čo sa týka či sila zámku, či vodeodolnosť a vodotesnosť. No tak, ale toto si poďme rozmeniť na drobné, že ja som teraz zákazník a idem si kúpiť značku Quickstep, lebo hovoríte, že ste dobrí a že máte nejaký Uniclick spoj, nejaký patent. To už je na mňa, že ťažké, ale povedzte mi, že v čom je teda tá výhoda, že prečo by som si mal kúpiť Uniclick a nie, alebo teda Quickstep s Uniclick spojom a nie niečo iné? Niečo iné. A ty si teraz ale v pozícii zákazníka. Ja som v pozícii zákazníka. Nemal by som to ja ako ten čo rieši s zákazníkmi? No kľudne, a môžete sa aj doplniť, lebo predajte mi to. Ja čo viem, tak ten spoj udrží 120 kg v ťahu, čo je proste brutálne, to je vlastne moja váha. No dobre, ale ja nebudem ťahať podlahu, hej, akože z môjho pohľadu. Ale potom, že dobre, to je, že sila, že pevnosť. Lenže on je tak zároveň aj pružný a tá pružnosť zabezpečuje to, že keď je tam moc veľké pnutie tej podlahy, to znamená, že sa podlaha či už zmršťuje, alebo sa rozpína vplyvom vlhkosti, teplot a tak ďalej, tak pri iných podlahách, pri iných spojoch, keď sa to stane, tak proste rozpojí sa spoj a ho zlomí vtedy. Quickstep, jak udrží tých 120 kg, tak proste keď už príde k tomu pnutiu, tak on ho pustí. On sa normálne vyklikne. My sme dokonca mali... V tom je tá my sme dokonca kedysi mali takého zákazníka, na začiatku, keď sme začínali, sme mu položili celý dom, 100-metrový dom a teraz on odišiel kdesi preč na 2 mesiace a nechal to tak, ako to bolo a bola zima, vrátil sa a začal zrazu kúriť, že mohol tam mať, dajme tomu 10-12 stupňov v tom dome a prišiel domov po tých 2 mesiacoch a zakúril na 23 stupňov. Celú tú podlahu mu rozhádzalo, že každý krátky spoj bol rozpojený, že to som v živote nevidel. Kvôli zmene tej teploty. Ale za cca teraz on to nám samozrejme posielal ako reklamáciu a my sme tam prišli potom za 4 dní a tam to bolo všetko spojené. Ono sa to samo spojilo. Tá podľa sa stabilizovala, teplotne aj vlhkostne a ona sa dokáže niekedy dá sa zamknúť alebo jednoducho dá sa dozamykať. Dá sa mechanicky dokopnúť ten spoj, že zacvakne sa naspäť, alebo keď sa vrátia sa ukludní tá podlaha, ako keby. To tak sa aklimatizuje. Tak vtedy sa sama dokáže povrácať naspäť. Dobre, a teda pri ostatných spojoch to nie je samozrejmosťou? No, tam ide hlavne aj o tú hustotu tej HDF-ky, aká je kvalita. HDF je prakticky to jadro tej laminátovej dosky. Je to drevná hmota, dá sa povedať. Drevná hmota, ktorá je potiahnutá fototapetou, alebo takou fóliou, na ktorej nadizajnovaný ten dekor a na to následne ide laminácia, ktorú tiež Unilin ako lamináciu, ako tá chemická povrchová úprava si vyrába sám. Hej. Ďalšie, čo je také hlavne základnou tých Uniclickových spojov, že sú vodotesné. To znamená, podlahy naše sú všetky vodeodolné, ale zároveň s Uniclickom spojom sú aj vodotesné. To znamená, keď vylejete vodu, voda sa vám nedostane cez spoj pod podlahu, kde začne prakticky tá vlhkosť buď likvidovať ten podkladový materiál, čiže potiery alebo nivelačky, alebo začne plesneť. To je najväčší problém pri týchto podlahách, že podtečú, vtedy sa musí všetko trhať von. Takže toto je hlavný dôvod, alebo hlavný efekt toho Uniclick spoju, že je vodotesný.
túto vodotesnosť prakticky používame či pri laminátových, či pri vinilových, aj pri drevených podlahách. Hej. To znamená, že v tých spojoch, keď sa niečo aj vyleje, tak to nepretečie dole, 24 hodín to udrží. Boli robené u nás testy, jednoducho plocha 3x4 metre, na výšku mantinel cca 30-40 cm naliatá voda ako bazéna, jednoducho nepreteká to. Hej. Tak to ma začínate presvedčať, že to má zmysel. Vy máte vlastne pri tých podlahách, máte nejaké také ikonky, hydrosil, teda to je tá vodeodolnosť, potom je nejaký scratch guard, to by ste mohli povedať, že scratch guard prakticky to je tá povrchová úprava, už tá našlapná vrstva proti poškrabaniu. Jednoducho náš materiál, sú na to také testovacie, dá sa povedať, by som povedal po slovensky šmirgle, jednoducho poškrabete podlahu. Brúsne runo. Vy s tým poškrabete tú podlahu, pošúchate aj jemné škrabance. Vy to na menej kvalitnej podlahe vidíte, tie jemné škrabance. Toto poškrabete a vy keď to potom umyjete, zatrete, sa to zase scelí naspäť. Takže má to vysokú oderu odolnosť, aj ten povrch. Takže asi toľko. Tam je len, že doplním, že tam je vlastne na povrch tej podlahy nanotechnológiou nanáčaný nejaký, myslím, že to bol hydroxid hlinity, ak sa nemyslím, že nejaká hornina proste. Je tam hodne tvrdá a to ako keby zabezpečovala oderu vzdornosť. Ja vravím, že až na úrovni dlažby, neviem, že či mi to vyvrátite alebo nie, ale akože, že bežným používaním nemôžete ju zničiť. Nemôžete ju zničiť, hej. Jasné, keď tak niekto príde so šrobovákom a... Takže toto je tá podlaha. Pozor, ale to je to. Preto hovorím, že na úrovni dlažby, lebo keď budem chcieť, tak tým šrobovákom alebo krozáčom, tak roztasám aj ale pri bežnom používaní. Ale výhoda ďalšia aj toho unikliku, alebo dá sa povedať, že plávajúcej formy pokladky je aj to, že vy keď aj zničíte jednu dosku v strede nejakým nedopatrením, vždy sa tá doska, šikovný pokladač ju vie vymeniť aj v strede. Hej. Aha, že nemusí rozoberať celú miestnosť, dá sa to vždy vymeniť. Hej. Tak to je šikovné. No tak poďme troška prejsť, ja iba približím divákom, že ja som mal predtým také krátke školenie o tom, že aké sú rozdiely podlah, presne ako sa riešia tieto spoje, vodeodolnosť a vodotesnosť a tieto veci, ale nebudeme vás úplne zaťažovať, ale chcem sa tak prakticky spýtať. Vy ponúkate v rámci Quickstepu vinilové, laminátové a aj drevené podlahy. V rámci Quickstepu, áno. A poďme si to zase tak troška namodelovať, že ja som zákazník, stavím si rodinný dom a premýšľam, že akú tú podlahu tam dať. Tak poďme si možno povedať, že ich nejaké vlastnosti, výhody, nevýhody, lebo neviem, akože počul som vinil, laminát, drevo. Je to veľká dilema medzi zákazníkmi, áno, je to veľká dilema medzi zákazníkmi, čo si vlastne vybrať, čo je vhodné pre daného zákazníka. Aby som to nejak nadefinoval. Laminátová podlaha. Je to, dá sa povedať, že prírodný produkt, je tam drevná hmota, je to najtvrdší typ podlahy, čo sa týka plávajúcich podlah. Hej. Ten povrch nesie najviac, či sa týka zvieratá, detí, chodenie obutý, dajme tomu, niekto má terasu spojenú s obývačkou, chodí obutý, nechce sa vyzúvať, kamienky. Je to tvrdšia, ale tá podlaha aj na dotyk je chladnejšia aj tvrdšia. Ale čo sa týka životnosti, asi najstabilnejšia. Potom je vinilová podlaha. To je dnešný, dá sa povedať, taký trend vinilových podlah. My tomu hovoríme u nás rigidné podlahy, pretože sa skladajú z viacerých vrstiev. Rigidná podlaha u nás je vinyl klikový, ktorý je na dotyk teplejší, mäkší, príjemnejší. Znesie tiež veľa, neznesie tak ako laminát, ale kto chce mať pohodlie, ráno stane z postele, z postele, je to príjemnejšie na dotyk. Hej, a tretia forma sú drevené podlahy, ktoré sú, to je samostatná kapitola, pretože drevo ako také je prírodný produkt, je prírodne esteticky nedokonalý, takže na to treba zákazníka, ktorý vie, čo chce, o drevo sa treba starať, s drevom treba žiť, to drevo sa zanáša, opotrebováva. Treba to brať tak, že si dá drevenú podlahu do interiéru, musí rátať s tým, alebo musí to žiť tak s tou podlahou, že čím je to drevo staršie, opotrebovanejšie, tým je krajšie. Chytá tú patínu, hej? Jasné. Takže musí byť na to človek nastavený. Tak, čo sa týka laminátových vinilových podlah, snažíme sa dosiahnuť, alebo myslím si, že sme dosiahli, čo sa týka dizajnového povrchu a hĺbkových štruktúr, efekt, ktorý sa, už dá sa povedať, sa na nerozoznanie od drevených podlah. A ako je to možné? Ako to dosahujete? Dajme tomu pri laminátových podlahách aj pri vinilových
prvá taká vec, s ktorou sme prišli v roku 2016, je kolekcia impresiv, kde sme začali vyrábať ako jediný na trhu prakticky aj dodnes, je tzv. Vlisovaná drážka. Každá laminátová podlaha, plaveca podlaha má nejaký spoj. Buď je spoj tupý, čiže zrovnaný, ale je tam drážka, ktorá je sfrezovaná, je priznaná a je farbená. Alebo potom my sme prišli s vlisovanou drážkou. To znamená s priznanou drážkou, kde dekor povrchový vchádza aj do drážky. Tá fólia je zalisovaná aj do drážky. Tak, je takisto nedokonalá. Tá drážka není úplne rovná ako pri klasickom dreve. Takže... A to vytvára ten pocit tej autentickosti. A potom plus sú tam tie hĺbkové štruktúry. Takže naše dosky, čo sa týka podlah, či je to kamenný dekor alebo drevený dekor, každý dekor je originál preskenovaný z originál materiálu. Není to niečo vyrobené nejakým dizajnerom, nejaký dekor. Vždy sa skenuje originál materiál, čo sa týka aj dizajnu, aj hĺbkovej štruktúry. Pri vinilových podlahách vieme dosiahnuť hĺbkovú štruktúru až 75 hĺbok, takisto aj pri lamináte. Je to fakt na nerozoznanie od toho... To znamená, že tá štruktúra v tom spoji nekončí? Nekončí, ale prechádza. A ja ešte sa vrátim ale k tomu ako keby klasickému Včku, že štandardne, že čo teda, že to mám predstaviť, že štandardne sa to robilo tak teda, že sa najprv nalaminovalo a potom sa frézovalo a vy ste to začali robiť opačne, že najprv ste to vyfrézovali a potom ste to laminovali až cez tie Včka. Prakticky, neviem, či to môžem povedať, ale prakticky výroba tej vlisovanej drážky je veľká platňa, ktorá sa pod nejakou matricou zalisuje naraz aj s drážkami. Čiže je stlačená tá drážka, nie je frézovaná. Tak, ona je stlačená. Ale je stlačená pred tým, ako sa laminuje. Okay. No, mňa ešte zaujalo to, že teda nie je to nejaký digitálny produkt, ten dizajn tých parkiet, ale že reálne skenujete drevo. Skenujeme drevo, skenujeme kameň. Ako to vyzerá také skenovanie? Je to veľký skenovací stroj ako kopírka, zhruba, ja neviem, ako tento stôl, 3x, toto má tak 3 metre, že? 2,5 krát. Je to veľký stôl, ktorý jednoducho skenuje či farebnosť toho materiálu, ale aj hĺbkovú štruktúru. Takže ide do hĺbok. Následne toho sa vyrába či tá fólia, ktorá sa lepí na vrch, aj matrica, ktorá prakticky vyrába alebo vyráža ten dekor. To keď si dotknete na tých lacnejších podlahách konkurenčných, vidíte, že je tam nejaký dekor, ale nie nekoršpenutý, to dáme tomu s tými sokmi, s tými hrčami, s tými letokruhmi, kdežto u nás, keď si chytíte vizuálne, vidíte tam nejakú priehlbinu alebo nejaký výstupok, že to korešponduje aj s tým dizajnom, aj s tou farebnosťou. Čiže tento skener nie je úplne ako keby štandard v tomto vašom segmente, že každá firma ako keby tým disponuje, ale že skôr to robia nejakými tapetami a že ten skener je niečo, čo máte... Máme to my, toto sa používa hlavne pri týchto vyšších kategóriách, čo sa týka Quickstep, Pergo, ale hlavne Quickstep. Takže je to tá vyššia kvalita dizajnu. Tak. Keď ste spomenuli to Pergo, že tak môžeme inak aj k tomu prejsť trošku, že vlastne firma Unilin, že ktorá teda je ako keby výrobca, to je ako keby firma, ktorá teda ide na trh so značkou, teda vravíte, že tá vaša srdcovka je Quickstep, že ktorú ja som to povedal za Quickstep, áno. Je najznámejšia aj vďaka cyklistike, to sa potom k tomu určite dostaneme, ale že okrem teda toho Quickstepu idete na trh s viacerými značkami. Unilin má veľmi veľa značiek. Ale podlahových, myslím teda. Podlahových. Že máte podlahových veľmi veľa. Podlahových značiek je viacero a ten Quickstep je taký Mercedes. Kľudne Mercedes. Je to takéto super auto, medzi autami. Takže kto chce Quickstep, kupuje si niečo nie na rok, na 5 rokov, na 10 rokov, ale kupuje si niečo, čo mu vydrží 20 rokov. Tie dizajny sú nadčasové, takže to netreba meniť kvôli nejakej móde, niečomu každých 5 rokov. Tam by sme sa dostali k tomu, že je to aj, čo sa týka pekný dizajn, nadčasový dizajn, tá technológia pokladky, kvalita výroby, smeruje to k tomu aj k tej ekológii. Jednoducho my ideme tým smerom vyrobiť kvalitu, ktorá vydrží roky aj dizajnovo. Tým pádom sa vyrobí menej produktov, a to
zaťaženie prírodné je menšie. Hej. Že ten človek je s tým spokojný, ako bolo pred 100 rokmi s podlahou, ktorá vydržala 50 rokov, hej, ale je s tým spokojný. Takže... Asi vám to trochu predražuje trošku tú výrobu potom, tá ekológia? Ako ekológia áno, ale ten človek si nekupuje podlahu za 5 km štvorec a vydrží mu aj 3-4 roky. Zainvestuje viac a tá podlaha je pekná 15-20 rokov a z toho ten človek, ktorý rozmýšľa nejak do budúcna, vie, že výmena podlahy v interiéri nie je jednoduchá záležitosť. Není to lacná záležitosť, nielen kvôli materiálu ako samotnej podlahy, ale aj voči prípravným pracám, demolácie. Čiže nie je to len o tom, že musí mať na to peniaze, ale hlavne chuť všetko vypratať. Veľa energie. Takže tak. A ja sa ešte, ešte jak sme sa o tých ikonkách bavili, ono je viac, mi pomáhajte niekto, lebo ja to zase neovládam, ale Ecolabel má to strašne, a to už není ikonka v rámci predaja, ale to je, že na krabici je táto značka. Ecolabel. A možno k tomu, že skúste vypovedať, že to čo je nejaký to znamená. certifikát? Za mňa je to nejaký environmentálna značka Európskej únie, nejaký úroveň alebo niečo takéto. Sú to produkty označované, ktoré sú robené buď z recyklovaného, alebo sa používa recyklovaný materiál, súrovina do toho, alebo a dajú sa aj recyklovať. Ne? Ďalej, čiže nemusí to byť úplne z recyklovaného materiálu, ale stačí aj keď sa dá recyklovať skôr. Dá sa recyklovať, ale väčšinou naše podlahy obsahujú recyklovaný materiál. Hlavne čo sa týka laminátu, sme najlepší laminát aj kvôli tomu, že náš laminát je 100% recyklovateľný. Ale je aj z recyklovaných materiálov? Tak, je aj z recyklovaných. HDF, ktorá sa používa vnútri, je z recyklovaného materiálu, to jadro. Prakticky to je dá sa povedať, že to je... Ale recyklovaný materiál, čo máme predstaviť, že nejaký masív, ako keby starší, ktorý už... Recyklácia znamená staré drevo. My používame, čo sa týka aj pri drevených podlahách, aj pri týchto HDF-kách, používame, keď sa jedná o prvotnú surovinu, materiály, ktoré sú odpadom z iných výrob. Hej. Takže ale robíte teda z tých odpadov, ale nie, že už hotových výrobkov, ktoré už neslúžia tie, ale z bočných... Bočné odpady, ale sú to aj výrobky, drevené výrobky. Je to jednoducho recyklát alebo materiál, ktorý sa odniekal dovezie. Tak ale že neznamená to, že v tých podlách nájdeme kadečo, ale skôr je to... Okay. Tak je to robené poctivo a myslím, že ten laminát, ako je z môjho hľadiska, je to top podlaha, čo sa týka ekológie. Čo sa týka certifikátov, teda prešli sme cez Ecolabel a máte ešte nejaký iný, s ktorým sa viete hrdiť? No, takým jediným certifikátom, ktorý má podlaha, alebo ktorý vlastníme, je Nordic Swan Ecolabel. To je norská certifikačná spoločnosť, ktorá je, dá sa povedať, že najťažšia splniť nejaké podmienky a my sme jediní, ktorí ju vlastníme, čo sa týka podlah. Čiže najprísnejšia. Tak. Jediné podlahy, ktoré vlastne sme my. Naše. Tak to je silné, to je super. Ja by som s tým, že sme nedávno mali sme tu podlahárky z Púchova, ktoré reálne montujú, alebo ako to nazvať? Šikovné dievčatá, ktoré pokladajú podlahu a bavili sme sa aj o quickstepe, ale viem, že pred natáčaním sme hovorili o tom, že áno, môžeme mať najúžasnejšiu podlahu a je to všetko skvelé, ale to nestačí. A čo teda ešte k tomu chýba, aby ten výsledný efekt bol taký, ako má byť? No čo sa týka plávajúcich podlah ako takých, ako toho systému, nejaký trend v nejakom zmýšľaní zákazníkov je, kúpim si plávajúcu podlahu a položím si ju. Kto chce zainvestovať do kvalitnej podlahy, musí rátať aj s tým, že jednoducho základ podlahy, ktorá má vydržať roky, má byť človek spokojný, je príprava. Či už podkladu, vlhkosti, teploty, aké podlahové kúrenie dať, ako to podlahové kúrenie rozmiestniť v tej budove, tomu prispôsobiť tú podlahu, či dám laminát, či dám vinyl, alebo nebodaj drevo. Takže základ je príprava. Takže a možno sa asi s niekým poradiť. My máme, čo sa týka Quickstepu a Unilinu predajcov, sa snažíme mať takých, ktorí vedia doporučiť aj pokladku, ale vedia aj poradiť. Není problém u zákazníka, ako berieme to tak, niekto má svojich ľudí, ktorí to vedia položiť, ale není na škodu, ide sa pokladať, dáme tomu rodinný dom. Hej. Je to novostavba, každý to sa má pekné. Nie si ten človek istý, treba zájsť za tým predajcom, informovať sa, doniesť podklady, podorysy,
inštalácie, ako je kúrenie, voda, ako to tam funguje. Keď si ten predajca nevie dať rady, nie je problém, pôdory si sa pošlú ku nám, alebo mne, my to pošleme technikovi, ten sa k tomu vyjadri, čo sa týka dilatácií, podkladu, rovinatosti, vlhkosti a teda. My máme takisto dobre, veľmi si myslím, že špičkovo spracovaný web, čo sa týka quickstep.sk, kde už zákazník si vie pozrieť dopredu, predtým ako rozmýšľa, akú podlahu si chce dať. Sú tam záručné podmienky, inštalačné návody, ktoré sú obsiahle, ale sú dôležité, kde už sa vie pripraviť na to, čo ho čaká. Že má nejakú predstavu. Aby mal predstavu, že čo ho čaká. Ďalej sú tam aplikácie, kde si môže spustiť aplikáciu, nevie si domáca pani vybaviť, aký oteň chce, aký dekor. Konfigurátory sú tam, kde si môže spraviť krátky test, čo si predstavuje, aký oteň, v akej izbe. Ako to asi vyzerá. Aké steny. Dokonca si tam vie nahrať vlastný interiér si vie nafotiť. Hej, a tam si už potom nafotí si vlastný interiér, buď pod takým svetlom a už si tam vie doplňať tieto naše dekory a ukáže vo vizuáli, najlepšie na nejakom väčšom tablete, ako ten prístor bude vyzerať v danom dekore. Hej? A či je otočený tak, či je toto otočený musím povedať, naprieč. že aj nám ako predajcom veľmi pomáhal, lebo niekedy si presne to, že aby si vysvetlil, že čo robí dizajnové poučky jednoduché, že proste tmavá podlaha, ten priestor proste opticky zmenší, čo svetla tomu zase pridá. Ono fyzicky samozrejme, že ti metra nepridá, ale je úplne iný pocit z toho bytu. A napríklad na tom konfigurátori presne si môžeš dať do jednej miestnosti dve podlahy vybrať a len proste kurzorom ťaháš jednu alebo druhú stranu a vidíš, že zrazu úplne iná miestnosť. Vieš si tam nasvietiť v tom konfigurátore, ako z ktorej strany svietí slnko alebo svetlo, takisto farbu stien, ako sa hodí daná farba steny k danému dekoru, alebo ako otočiť pokladku podlahy rovno, horizontálne, alebo šikmo. Nábytok vyfarbiť, áno, je to dobré. No dobre, tak je to zabavka na dlhší čas, ale je to investícia, má to zmysel, aby ten človek bol v konečnom dôsledku spokojný a k tomu predajcovi väčšinou už ten zákazník už vie, čo chce. Už ten predajca už mu doporučí čo ako. A hlavne, čo sa týka tých technických záležitostí. Ja ešte by som len sa vrátil k tomu pokladaniu tých podlah. Za mňa Quickstep je najjednoduchší na pokladku ako taký. Na druhej strane presne, že tí ľudia si musia fakt uvedomiť, že dobre, zvládnem to položiť, keď dodržím nejaké, teda tam je aj návod na tej krabici priložený veľmi jednoduchý. Prepáč, iba sekundičku, aby ste vedeli, že tak Michal pokladal reálne podlahy, hej, že to nehovorí iba ako obchodník. Hej, to ja musím povedať, vieš, lebo tak nebudeš sa tým... Áno, ja musím povedať, že na začiatku, že keď som presne na začiatku som pokladal tie podlahy sám, jak som ich predával, tak som sa snažil väčšinou od toho sa odbremeniť a teraz sme tých ľudí vlastne školili, že ako sa tie podlahy, ako si ich majú položiť sami, ale presne, že bolo to relatívne jednoduché, fakt, že tá pokladka ide sama. Áno, ale na druhej strane, že čo je trošku zložitejšie a treba mať trošku cit taký pre detail, tak to je už to dokončenie, to príslušenstvo, že tie prechodové lišty, sokolové lišty, tie uhly a tak ďalej. Áno, treba si a potom samozrejme treba dodržiavať technologický postup pri pokladke podložky, že všetky podložky, ktoré Quickstep má, sú s integrovanou fóliou. Áno, parozabranou. A teda treba si fakt dať pozor, aby to prelepenie prebehlo tak, že to fakt je utesnené a tak. A to je jedna vec. A druhá vec, ale že to som chcel len povedať, že treba si na to dať pozor, aby naozaj, ak ste vraveli, že tie vlhkosti, aby boli v poriadku, aby ten podklad bol suchý, rovný a toto. Áno, a to podlahové kúrenie tiež s tým treba vedieť pracovať, že do tej podlahy to sú veci, ktoré tí ľudia, sme sa to naučili, že fakt im to treba prizvukovať pri tom predaji, lebo do podlahy, do laminátovej napríklad nesmie ísť na kontakt viac ako 28 stupňov. 27 prakticky pri všetkých podlah. A to je taká tá, že keď namerám kontaktným teplomerom potier, tak proste nesmie byť viac ako 28, že vy môžete vykúriť aj 3 na 30, to neznamená, to není pocit, to není teplota v miestnosti, ale to je tá, ktorá do toho pere. Čiže... To znamená, že už sme si vybrali podlahu, pozreli sme si ju do konfigurátora, máme farbu, už máme dobré procesy nastavené, máme ľudí, ktorí nám to položili odborne a teraz presne sa poďme porozprávať o tom, že čo teda nerobiť. Bavili sme sa o nejakej teplote, tak dajme si nejakú modelovú situáciu, že jedna vec je, že keď bývam, ja neviem, v rodinnom dome a používam každý deň celý dom a tým pádom aj podlahu a kúrenie, ale čo tak, keď mám podlahu, ja neviem, niekde v rámci chaty a chodím tam iba sezónne,
dajme tomu v zime. A čo robiť, respektíve čo nerobiť, aby som tú podlahu zbytočne neničil? Tak sú dneska tie podlahové kúrenia sú už tiež na vysokej úrovni, dajú sa ovládať na diaľku cez Wi-Fi, cez mobil. Ľudia si myslia, že keď kúpia takéto kúrenie, že s ním môžu robiť čo chcú pri všetkých podlahách, ale to sa týka či laminátu, či vinilu, či keramiky. Jednoducho vždy to kúrenie musí mať nejaký nábeh, pretože každý materiál, fyzika je rozťažný. Hej? Takže pri našich podlahách napijem sa. Stop. Vyschlo. Tak ešte raz. Treba nejaký nábeh kvôli fyzike. A čo to teda vlastne ten nábeh je? Ako si to máme predstaviť? Takto, podlahy ako také naše vyrobené v Uniline majú nejakú nábehovú krivku. To znamená, priestor je vykúrený na nejakých, alebo má teplotu nejakých 12-13 stupňov. Idem niekde na chatu alebo niekde do domácnosti, kde som nebol, dajme tomu týždeň a chcem tam mať, kým prídem, vykúrené na nejakých 22 stupňov, 21. Áno. Jednoducho takto to nepôjde. Nabehová krivka je, dajme tomu 5 stupňov za každých 24 hodín pri všetkých podlahách. To znamená, tá podlaha, aby sa pomaly aklimatizovala a pomaly sa rozťahovala. Nemôže spraviť to, že jednoducho kúrenie vystrelí o 10-15 stupňov naraz behom 3 hodín a podlaha sa buď zmrští, alebo ak je to drevo vyschne naraz, jednoducho teplotný šok buď ju roztvorí alebo skriví. Toto si ľudia musia uvedomiť pri všetkých podlahách, či naše, či konkurenčne, jednoducho je to typ podlahy, ktorá je plávajúca, není fixovaná k tomu podkladu a je voľne položená. Kvôli tomu sa tam robia aj, alebo sú doporučené tie dilatačné špáry, to znamená prerušenie podlahy medzi miestnosťami. Hej. Je to aj kvôli tomu, keď má niekto prvé podlažie domu, má tam podlahové kúrenie a chce mať podlahu položenú bez žiadnych dilatačných špárok, žiadnych bez prechodových líšt. Jednoducho, nejde to napríklad tam, kde má okruhované podlahové kúrenie. Dajme tomu 4 miestnosti a v každej miestnosti je termostat a každá podlaha kúri buď neskôr, alebo na jednu teplotu. Tedy tiež to môže robiť problémy. Je to problém. A to znamená, že tá dilatácia je tam kvôli tomu, aby tá podlaha sa nezmršťovala a mala voľnosť robiť to, čo potrebuje. Naše doplnky, čo sa týka aj prechodových líšt, volá sa to incizo. Je to multifunkčná lišta, ktorá sa používa ako prechodová lišta, ako končovacia lišta, ako krycia lišta alebo ako schodisková lišta, ktorá sa dá prispôsobiť. Je fakt ako prechodová lišta nizučka, je v tom istom dekore, ako je podlaha. Takisto aj čo sa týka soklových lišt. Všetko dodávame v našich dekoroch, tých podlách. Je to identické. A naše podlahy si dovolím hovoriť, že sú dizajnovo luxusné. Preto používame HDF-kové lišty, čo sa týka laminátu aj vinilových lišt, bez rôznych ukončení. HDF-kové, prepáčte, HDF. To je ten materiál, ktorý je jadro laminátovej podlahy. To je prakticky drevená drť zmiešaná s nejakými spojivami. Dá sa povedať, že je to tiež kompozit. Hej. No tak tým pádom mi chcete povedať, že viete to zabezpečiť tak, aby to bolo odborne dobre spravené a aby to bolo zároveň aj pekné. Že nemusíme sa báť, že je to kompromis, že buď to bude pekné, alebo to bude musí to byť na 100%. Že dá naše lišty, naše detaily, všetko sa robí ručne, doriezáva sa, takisto rohy na lištách pekne do 45 stupňov. U nás neexistuje nejaká plastová rohová krytka alebo nejaké ukončenie. Takže... Ja ešte za predajcov poviem, že ono je to tak, že tí výrobcovia častokrát oni predávajú akoby podlahu nejaké dekory, a napríklad majú 200 dekorov, ale nemajú ani jeden ako keby doplnok alebo prvok, ktorý by ako keby sedel a potom to musia riešiť či už plastovými nejakými tak. Od rôznych firiem iných. Tie kompromisy, ktoré človek nechce. Hliníkové, prechodové lišty a tak ďalej. Že, a potom to tam je jak pes na oko. A potom to je ten predsudok, potom tí ľudia rovno prídu a že oni nechcú proste tie prechodové lišty, lebo to bolo také a také v minulosti a už sa dajú také a také, ale fakt, že ten Quickstep, tá lišta je hodne decentná a je fakt úplne v dekore podlah a potom, keď už to vidia, že aha, ok, tak to mi nevadí, to zvládnem. Jasné, že je to naozaj pekné. Ja ešte, aby sme uzatvorili tú tému tých chát alebo menej obývaných priestorov, to znamená, že keď tam naozaj chcem ísť po nejakej dlhšej dobe a viem, že si tam chcem vykúriť, tak jednoducho ten čas neokašľame kvôli fyzike, potrebujeme dlhodobejšie to kúriť, aby sme si nezničili
podlahu. Aby sme si zničili podlahu. Prakticky tá podlaha znesie veľa, ale nikto nevie za dajme tomu 2-3 týždne, čo sa stalo v tom objekte, či tam nestúpla vlhkosť, nejaká zlinavá vlhkosť od spodku, z vrchu. Ako je tam veľa faktorov, ktoré môžu nie že zničiť tú podlahu, ale ono vám tú podlahu nemusí zničiť, ale môžu sa nastať defekty, ktoré sú nepríjemné pre používanie tej podlahy, či vrzganie, hej, alebo jednoducho namáha zbytočne. Hej. Jasno. No ja si myslím, že Michal, pozri sa, mohli by sme ísť na toto. Pozri sa, takto, aby sme troška odľahčili od tých všetkých technických záležitostí, ktoré sú síce zaujímavé. Teraz všetko o podlách, čo si chcel? Ja ešte tam toho veľa. Ja mám ešte kadečo. Ale troška odľahčíme. Zameráme sa, pán Kolen, troška na vás, ako na osobu a dáme také sled rýchlych otázok. Nesmiete premýšľať a musíte povedať, čo vám prvé napadlo. Nebojte sa nič záľudné. Skúsime. A uvidíme a troška vás viacej spoznáme aj naši diváci. Takže prvá otázka, obľúbené jedlo. Špagety. Výborne. Obľúbená kapela. Led Zeppelin. Obľúbená krajina okrem Slovenska. Hodne chodím do Chorvátska, ale asi to Chorvátsko. Obľúbený film. Film? E.T. Aha. A obľúbený herec? Dúfam, že nie je ten E.T. Nie. Obľúbený herec. Janko Kroner. Janko Kroner. Speváka máte obľúbeného? Viete čo, počúvam všetko, vypočujem si všetko, ale to je jedno. No a športovec obľúbený? Športovec? Tak toto vám nepoviem. Toto neviem. Asi zo slovenských športovcov, neviem. Lebo ich je veľa, alebo vás nezaujíma šport? Nejako šport ma zaujíma, ale tak či to je, aká je sezóna, či to je cyklistika, či to je hokej, asi tak. Mení sa to v rámci obdobia. No dobre. Za mňa rovno premostíme k tej cyklistike, keď už ste teda spomínali, že vlastne Quickstep je ako keby taký, to čomu sa hodne venuje teda cyklistika, ako sa často ľudia opoznajú cez tú cyklistiku, tak, že Quickstep, že to je cyklistika, nie? Že čo to je cyklistika. Veľa podlahy tu dá. Veľa ľudí nevie, že Quickstep má niečo dočinenia s cyklistikou. Ale pozor, ja len musím, že tí, čo nesledujú úplne cyklistiku, že akože úspešný príbeh, že akože Quickstep niekoľkokrát za posledných, možno za poslednú dekádu vyhrali Tour de France. Máme tam aj najlepšieho cyklistu v týme, máme 28 cyklistov momentálne, čo tak pozeráme v týme, jedného Slováka a 2 Čechov. Takého ten najlepší Remko, 28, ja som povedal, cyklistiku sa začalo zhruba v roku 1999, nejakých 26 rokov. Minulý rok sme mali výročie 25 rokov cyklistiky v Quickstepe. Ale Remko má aj 2 zlaté medaily z olympiády. To je obrovský úspech. To je, wow. Slovák? Nie, Remko je, myslím, že Remko nie je Slovák, ale máte v svojej stajni aj Slováka. Martin Svrček je tam. Áno, lebo si že jeden Slovák a teraz bavíte o Remkovi. Dobre. Napríklad minulý rok aj preteky kolo Slovenska, neviem, či 2 či 3 etapy. Sa mi nezdalo, že by som nezachytil slovenského medailista na olympiáde. Takže Martin Svrček, dobre hovorím, takže podporujete aj slovenské talenty. Slovenských cyklistov. To je výborné. Prakticky za niečo stojí. A tá stajňa sa volá Quickstep Saudal. Ešte raz? Quickstep Saudal. Prakticky to je... Saudal, ako Soudal? Tí výrobcovia chemii? To sa nevedel. Vieš, že kedy ste boli nejakou farmafirmou v tom? Bolo tam toho viacej. To prakticky sa to kooperuje s viacerými partnerov. Koľko vydrží. A Quickstep a cyklistika, no ako firma je Belgicku, dá sa povedať, že Belgicko, Holandsko, dookola tej krajiny sú cyklistické krajiny. Takže preto asi cyklistika a ako fakt tá cyklistika, čo sa týka Quickstepu, je na vysokej úrovni. To máte v DNA, hej, Belgicko, Holandsko, jasné. Čo sa týka Quickstepu a cyklistiky, myslím, že sme veľmi viditeľní. Ako asi toľko. A tak ono je to aj prepojenie s tými ľuďmi, lebo veď aj parkety a podlahy robíte pre ľudí a tá cyklistika je tiež šport, ktorý pozerá množstvo ľudí. A je to masívny šport aj. A hlavne na Slovensku, vďaka Saganovi teda je jeden z tých populárnejších. Jasná. To vždycky bolo, že keď prišlo od Tour de France a začalo sa mu dariť, tak zrazu plné cesty cyklistov. A predajcovia cyklistiky nemali čo... Dobre, a prečo? Tak sa dostaňme k veci, že keď už sme začali robiť podlahy a zrovna myslím, že z Cannondale, alebo neviem teraz nejakého toho týmu predošlého prechádzal do Bory,
Tak sme všetci dúfali, že ho kúpi Quickstep, že nám to pomôže ako predajcom, že proste a čo sa tam udialo, to neviem. Neviem povedať, čo sa stalo. Nedohodli sa asi. Vy zaspali, ale to sa ešte potom možno spraví. To nám mohlo pomôcť. No ale my sme dnes v showroome v Záhorskej Bystrici v Nariu a my vlastne momentálne sedíme na Quickstepe, pretože celý showroom je... Je to skoro 700 metrov? 760 minút. Ako dlho to máme položené? Pardon? Ako dlho to máme položené? Čiže toto je položené 4 mesiace asi? A vyzerá super tá podlaha. Áno. Vyzerá dobre a nič sa nedieje, je to dobré. A to, že to je v kuse položené? Je to v kuse položené, trošku sme to riskli, lebo tak treba povedať, že Quickstep odporúča každých možno 12 metrov prerušiť aj pri otvorenom rovnom tomto. Keď sú stabilné podmienky, že tam fakt nevyskakuje nejaké kúrenie. Nie je to novostavba, stavili sme na to, že nie je to novostavba a prišli sme k tomu, že my sme tí, ktorí vieme, si to pokladali a teda išli sme do toho s tým rizikom, že keby k tomu problémom prišlo, tak si ho dodatočne vyriešime. Ale ešte poviem, že dovysvetlím, jak ste to rozprávali, že to zmršťovanie a rozťahovanie tej podlahy, že preto tie dilatácie, že čo sa stane, aby vedeli ľudia, že keď to nespravím, tak čo sa môže stať? No, povedz. Keď sa tá podlaha rozťahuje a nie je niekde prerušená, že nie je tá izba ako keby vlastne samostatne položená, tak je veľké riziko, že sa si do špalety alebo do čohokoľvek opre a jak sa rozťahuje ďalej a ďalej, tak proste tá podlaha začne ako keby dvíhať v strede a spraví sa tam bublina. Že to, jak niekedy toto ľudia majú doma, tak proste evidentne majú opretú desi podlahu o niečo. A opačná vec, keď sa teda začne zmršťovať, tak v podstate to, čo sme spomínali, tie spoje, že začnú sa keby otvárať, lebo začne sa sťahovať a ona, jak sa sťahuje, tak ten krátky spoj, proste to je prvé, kde to povolí a proste hovorím, pri Quickstepe to je ako keby sa dá náprava vykonať, ale pri 90% podlahách proste je de facto podlaha zničená tým, keď sa toto udeje. Čiže za mňa ten spoj výrazne predĺžuje životnosť podlahy. Rovnako ako vodeľová. Tá podlaha sa, to je ako u tých iných, vlastne, dá sa vrátiť naspäť, ale tým pádom, že tam už je niekde, dáme tomu to pero, alebo tá drážka, alebo ten zámok je odlomený, už to môže mať defekty zvukové, chodíte po podlahe, puká to. Vplýva to na kvalitu. Ja som zažil aj to, že jednoducho podlahu jemným rožkom oprelo o trubky od kúrenia, začalo sa vykurovacie obdobie, to boli dotyková plocha 5 mm, jednoducho začalo sa kúriť a celú noc sa nespalo, lebo tá podlaha začala pracovať a začala škreť o tú trubku a začalo to púkať. A to nie, že púkalo v tej miestnosti, ale u susedov hore, u susedov dolu. No výborné. Dilatácia, to je potrebné. To je potrebné. Povedzme si ešte, že kde začala tá spolupráca Quickstepu a Naria. A my sme už mali úplne prvý diel podcastu, bol tuto s Michalom a bavili sme sa o takej tej zaujímavej garážovej storke. Tak možno mi povedzte, že či to je naozaj pravda, lebo tak Michal, kadečo povieš. No tak to iba priblížim. Michal začínal v garáži, pozývam všetkých pozrieť si prvý diel, celé Nario začalo tam. Ale bolo to trochu zložitejšie, ale tak pre jednoduchosť. A keď oslovil Quickstep, tak najprv mu teda veľmi neverili, lebo keď prišli do tej garáže, tak si pomysleli, že no asi nevieme, že koľko teda metrov štvorcových predá. Ale malo to... Ja som bol prekvapený, že to dostal. Že to vôbec dostal. Vy teraz ako taký manažer tých obchodníkov by ste to zatrhli, Ja by som to zatrhol. Počuli asi aj k vám sa tam dostala tá story, nie? Je to tam na stene napísané, že a už nikdy viac. Akože toto vyšlo, ale už konkurencia len chodila. A koluje to tam dodnes u vás, že aj... Konkurencia len pozerala, že ako chodí Quickstep auto niekde do garáže. No ale nakoniec to vyšlo a vlastne od nejakého 2016. spolupracujete doteraz? Nie, ešte skôr, pozor. To bolo ešte pred Nario. Ešte rok pred Nario, 2015. Tak 2015. Ja to vlastne Nario sme potom spravili s bratom až už spolu, už ako v tých dohňanoch, ale najskôr v tej garáži som mal v podstate sám predajňu, s tými dverami, tieniacou technikou a podľa. Ale to už si hovoril, to si pozor prvý diel, to je v pohode. Každopádne, áno, však máš na čo, ale od 2015. teda Nario, alebo teda ešte pred Nariom, ale ty spolupracuješ s Quickstepom a tá spolupráca teda si za ňou stojíte, lebo to tu je a zároveň, ako som povedal, teraz momentálne sme na parketách alebo na podlahe. Ako ja to môžem povedať za seba, za tie 3 roky,
niečo spolu nejak fungujeme, tak firma Nario Pambaláš je ťažký zákazník, ale ide. Ako je to, ale nakoniec sa dohodnete vždy. Dohodneme sa vždy, hej, je to bolestivé, tak to má byť. Patrí medzi topku, a hlavne medzi topku, čo sa týka projektových zákazníkov. Takže vie, on ako partner vie zabezpečiť, čo sa týka pokladky, predaja, konzultácie, komplet interiéru, dizajnovo zabezpečiť. Takže prakticky firma, ja to beriem tak, ako firma Nario vie poskytnúť zákazníkovi komplet celý servis. Od podlah až po lampy. Dá sa povedať po nábytok, že ten zákazník si luskne, má to na kľúč. A keď si pozrieme na tomto showroome, ktorý je ozaj že luxusný a ten zákazník, poviem to tak, že môže sa tu vyblbnúť z tých dekorov a z tých prezentácií, takže je z čoho vybrať a myslím si, že to stojí za to, čo tu dali. Hej. Ďakujeme. Muselo to byť ťažké. Bolo aj náročné, aj finančne. Myslím si, že ten, čo príde vždy tu príde prvý rád, tak hýka. Hej. Je to tak pekné. Tak všetkých pozývame, priatelia, aby ste aj vy hýkali a nielen doma pri obrazovkách. Je to veľká plocha a je na čo pozerať. Hej. Určite. No tešíme sa a sme na to hrdí, že je takáto spolupráca. Ja tu mám ešte napísanú ekológiu. Ako Quickstep a ekológia, že poďme si to troška viacej priblížiť, že čo robíte kvôli tomu, aby nám bolo lepšie. Tak Quickstep, alebo poviem to tak Unilin, čo sa týka ekológie, ak si ja môžem povedať, že Unilin je priebojníkom, čo sa týka výroby, čo sa týka spracovania nejakej udržateľnosti, ekológie, v takomto veľkom meritku, ako je takáto veľká výroba. Unilin dbá, alebo by som povedal, že ukazuje tú cestu, ako sa má robiť, vyrábať, predávať a potom sa o ten vyrobený, o tú vyrobenú surovinu aj postarať. Ako som povedal na začiatku, sú tam nejaké certifikáty. Unilin dbá na to, aby sme robili produkty, ktoré vydržia, sú hodnotné, vydržia ten nejaký určitý nadštandardný čas používania. Je to nadčasové. Snažíme sa vyvíjať aj na našom vývojovom centre, čo sa týka recyklácií, podlahy, ktoré sa čo najmenej zaťažujú pri výrobe, alebo aj pri tom používaní, alebo aj pri dokončení, pri dožití podlahy, to zaťaženie na prírodu. Sú tam nejaké vývojové štúdie, kde sa podlahy, alebo naše podlahy, čiže tieto vinilové a laminátové podlahy, ktoré sú voľne uložené tým klikovým alebo plávajúcim systémom, aby sa dali vrátiť späť do obehu. To som asi... Aby neskončili, že si na smetisku a nezaholcovali. To znamená, že keď klient si chce vymeniť podlahu, tak ju vie nejako zrecyklovať. Áno, čo sa týka laminátovej podlahy, je to recyklované. Bude to v nejakej budúcnosti jednoducho, aj to sa snažíme, aby tá podlaha sa dala zrecyklovať aj u nás. Ale to je to v štádiu vývoja. Jasné. V niektorých krajinách, v Belgicku, u nás to už funguje, len na to treba aj podpora štátu a legislatíva a teda. Áno, ale chceli by ste tam dospieť. Unilin má víziu v tom, že jednoducho v budúcnosti už my rozmýšľame nad tým, že nebude možné vyrábať hociaký produkt, ktorý sa nebude dať znova ako surovina použiť. My už teraz máme laminátová podlaha, ktorá je 100% zrecyklovateľná. Dá sa u nás znova použiť takisto 85% na 85% tých našich podľa toho odpadu z výroby sa používa u nás spätne, sa vracia naspäť, či už ako energetická surovina na výrobu energie, teplej, napríklad čo sa používa lisovanie laminátových podlah alebo tých povrchov toho dizajnu. Sú to matrice, ktoré sú napúšťané horúcim olejom, robí sa to za tepla a ten získavame nie vykurovaním elektrinou, ale spaľovaním našich odpadov, čo sa týka drevných odpadov. Tým ohrievame ten olej a ho využívame. Takisto chladenie používame vo Vilsbeke u nás chladenie používame z priľahlej rieky, keď potrebujeme niečo chladiť, stroje. Ďalej, takže nespotrebujete ďalšiu elektrínu, ale využívate tú prírodu, čo je okolí. Vinilové podlahy alebo vinil ako taký. Používame odpad, ktorý je recyklovaný nielen z nášho odpadu, ale aj odpad, ktorý sa vozí z inej výroby.
buchnem okná, nejaké plasty, hej, takže my to zbierame vo fabriky, tam sa robí z toho recyklát, ktorý sa používa do našich vinilových podlah ako jedna z vrstiev, hej. Takže dá sa povedať, že ani jeden náš výrobok není surový produkt z prvotnej suroviny. Všetko obsahuje recyklát, alebo sa zrecyklovať dá. Tak výborne. Tak ja by som možno pristúpil aj k nejakej ďalšej vízii do budúcnosti, že ako to máte s Unilinom a s Quickstepom. Máte nejaké méty, kam by ste sa chceli dostať? Unilin napreduje a ponúka tie novinky, alebo čo bude budúcnosťou. Tiež v malej blízkej budúcnosti chceme, alebo bude predstavený nejaký produkt, ktorý zlúči, čo sa týka podľahového sortimentu, všetky 3 typy podlah do jedného, či to je vinyl, laminát alebo drevo. Takže už zákazník nebude musieť premýšľať, že kam ísť. Ako budete mať miesto týchto 3 vecí jeden produkt, ktorý je teplý, príjemný, odolný, pevný. Že zo všetkých tie najlepšie veci si vezme. Okay. A kedy to asi bude? Kedy to príde? 2-3 rokov. Wow. Dobre. Blízka budúcnosť. Všetci, ktorí staviate, tak si to tak rozvrhnite. Dobre, prosím vás, tak 2-3 roky. Nebudú mať ľudia takú veľkú dilemu si vybrať, že čo chcú. Hej. Bude to v jednom produkte. Problém je voľba. Tu už aj Matrix povedal. Hej. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne. Michal, máš ešte niečo? Nie, myslím, že nič. Za mňa je takto. Bolo by to toho viac, ale na budúce tém je milión a o čom sa do nekonečna rozprávať, preto budeme radi, keď prídeme tie naše pozvanie aj na budúce, určite. A na diskusiu aj o iných ďalších témach, ale myslím, že dobre, sme to naplnili. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste prišli. Dámy a páni, dnes tu bol s nami Dušan Koleno, zástupca značky Quickstep pre Slovensko. A budeme veľmi radi, ak sa vám páčil tento náš podcast, tento diel, keď nám dáte like, keď nám dáte odber na našom YouTube kanáli, napíšte možno komentár, čo sa vám páčilo, čo nie, možno koho na budúce zavolať, možno nejaké doplňujúce otázky. No a uvidíme, koho zavoláme najbližšie. Natáčali sme dnes opäť v showroome Nario v Záhorskej Bystrici. Ste tu vítaní, ak potrebujete poriešiť interiér alebo nábytok na mieru, ale už nebudem taký reklamný. Ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť a pekný deň ešte. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Sledovali ste Nario podcast Dnes už môžem povedať s úspešnými a inšpiratívnymi ľuďmi nielen o biznise. Ďakujeme za pozornosť.